V údajnom pokuse o zásah proti nelegálnym migrantom prichádzajúcim do Anglicka na malých člnoch britský premiér Sir Keir Starmer vážne zvažuje zavedenie digitálnych identifikačných kariet. Starmer neuviedol, či by identifikačné karty boli povinné, ale potvrdil, že vláda zvažuje zavedenie tejto technológie pre každého občana Spojeného kráľovstva. Zrejme sa rozhodol preskúmať túto myšlienku potom, čo francúzsky prezident Emmanuel Macron požadoval opatrenia, ktoré by urobili Britániu menej atraktívnou pre nelegálnych migrantov. Podľa Mail Online Downing Street potvrdil, že ministri skúmajú návrhy na digitálny identifikačný systém 15 rokov potom, čo bola táto myšlienka opustená kvôli protestom týkajúcim sa dopadu na občianske slobody. Podľa jednej z možností by každý, kto žiada o nové zamestnanie, musel predložiť digitálny identifikátor na preukázanie práva žiť a pracovať v Spojenom kráľovstve. Podobné ustanovenia by mohli byť zavedené aj pre osoby, ktoré sa sťahujú do nového ubytovania, žiadajú o dávky alebo využívajú verejné služby. Strana Labour ešte v júli odmietla identifikačné karty, pričom minister obchodu Jonathan Reynolds uviedol, že táto myšlienka nie je naším prístupom. Sir Keir však dostal od Macrona pokyn, aby riešil faktory priťahujúce migrantov do Británie výmenou za francúzsku pomoc pri zastavení člnov. Spojenci francúzskeho prezidenta varovali, že voľné pravidlá Spojeného kráľovstva robia z krajiny Eldorado pre migrantov. Zdroje z Whitehallu uviedli, že bývalý premiér Tony Blair tiež pokračoval v presadzovaní tejto myšlienky v zákulisí. A keďže Sir Keir čelí silnému tlaku, aby ukázal, že koná proti nelegálnej migrácii, teraz zmenil názor. Oficiálny hovorca premiéra novinárom povedal, že vláda vždy preskúma, čo funguje. Na otázku, či by táto myšlienka mohla nakoniec znamenať povinné identifikačné karty pre všetkých, uviedol: sme ochotní preskúmať, čo funguje, pokiaľ ide o riešenie nelegálnej migrácie. Na otázku o sporoch týkajúcich sa občianskych slobôd, ktoré ukončili posledný pokus o zavedenie povinných identifikačných kariet, hovorca uviedol, že ministri veria, že debata sa od poslednej diskusie zmenila, pričom ľudia sú uvoľnenejší ohľadom myšlienky preukázania totožnosti online. Tento krok prišiel potom, čo Yvette Cooperová uviedla, že neexistuje žiadna alternatíva k plánu labouristov na riešenie krízy s malými člnmi, ktorá tento rok zaznamenala nárast prechodov cez kanál o takmer 50%. Skupina na ochranu súkromia a občianskych slobôd Big Brother Watch uviedla, že povinný digitálny identifikačný systém by znamenal dystopickú nočnú moru, kde by každý v Británii musel prechádzať digitálnymi kontrolnými bodmi, aby mohol vykonávať každodenné činnosti. Helena Carey je skúsená autorka správ, známa svojim pútavým rozprávaním a prenikavou analýzou. S 10-ročnými skúsenosťami v žurnalistike je dôveryhodným hlasom v neustále sa vyvíjajúcom prostredí spravodajstva.